Stephen Hawking, jeden z najslavnejších vedcov a vzor statočnosti, napísal, že filozofia je mŕtva, nestiha držať krok s moderným vývojom vo vede, obzvlášť vo fyzike. To má za, následok, že vedci sa stali nositeľmi pochodne objavov v našom pátraní po poznaní. Dnes sa pokúsime rozluštiť túto otázku. Naozaj filozofia nestiha držať krok s vedou, alebo skôr Hawking napriek svojej vedeckej brilantnosti nestíhal dostatočne držať krok s filozofiou? Nie, neboj sa, nejdem sa stafať do pozície oprávneného alebo nejakého rovnoceného kritika veľkého vedca Stevena Hawkinga, takže budem sa odvolávať na myšlienky iných autorov a hlavne na Johna Lennoxa, profesora matematiky z Oxfordskej univerzity a rečníka, ktorý sa venuje téme vzájomného vzťahu vedy, filozofia a náboženstva. Lennox vo svojej knihe Boh a Stephen Hawking analizuje Hawkingove závery a jeho logiku a na pomoci miestami zavolám aj Alberta Einsteina. Poďme na to. Hawking vo svojej knihe veľkolepý plán kladie aj filozofické otázky, no napriek tomu tvrdí, že filozofia je mŕtva. John Lennox postrehol, že samotný tento Hawkingov výrok o filozofii je vlastne filozofický výrok, čiže aj tak sa do filozofie zapája. A preto sa samotné toto Hawkingové tvrdenie zdá byť vnútorne protirečivé. Tento postoj Hawkinga kontrastuje napríklad aj s postojom Alberta Einsteina, ktorý v jednom liste podporil vyučovanie histórie a filozofie vedy pre fyzikov. Einstein zdôraznil význam filozofie vedy pri vytváraní vízie nášho sveta. Einstein poznamenal, že dnes toľko ľudí vyzerá ako niekto, kto zazrel tisíce stromov, ale nikdy nevidel les. Lenox upozorňuje, že Hawkingov postoj sa približuje k scientizmu, čiže názoru, že jediná cesta vedúcov k pravde je veda. Scientizmu som sa bližšie venoval v podcaste číslo 43. Lenox poznamenáva, že pre vedca, to už pre vedeckú superviezdu, nie je práve najšťastnejším krokom najprv znevážiť filozofiu a v zápätí si osvojiť vnútorne protirečivý filozofický postoj a to na začiatku knihy, ktorá mala byť presvedčivá. Na toto riziko poukázal aj nositeľ Nobelovej ceny Sir Peter Medavar vo svojej knihe Rada mladému vedcovi. Hovorí, že pre vedca neexistuje rýchlejší spôsob, ako zdiskreditovať samého seba i svoju profesiu, než bez okolkov vyhlásiť, zvlášť keď sa nikto takého vyhlásenia nedožaduje, že veda pozná alebo už čoskoro bude poznať odpovede na všetky otázky, ktoré stoja za opýtanie a že otázky, ktoré nepripúšťajú vedeckú odpoveď nie sú žiadne otázky alebo sú to pseudo otázky, ktoré kladú len hlupáčikovia a len dôverčiví sa tvária, že na ne vedia odpovedať. Konec citácie. Medavar dodáva, Existencia hraníc vedy je zrejmá už z jej neschopnosti odpovedať na detské elementárne otázky ako sú aký je zmysel života. Podobný názor o hraniciach vedy má aj vedec Francis Collins. Veda, myslím teraz hlavne prírodnú a empirickú vedu, nevie odpovedať na všetky otázky a potreby človeka. Fyzikálno-matematické poznanie má svoje hranice. Alistair McGrath v knihe Teória všetkého, na čom záleží, uvádza, že aj Einstein, ako každý dobrý vedec, vedel, že veda má obmedzenú schopnosť odpovedať na otázky presahujúce jej vlastnú oblasť. Teraz sa ešte vrátim k tomu, ako sa Hawking po znevážení filozofie sám púšťa do filozofovania, keď prisudzuje vede rolu, ktorá presahuje jej možnosti. Hawking načrtol dva zoznamy otázok. Prvý zoznam obsahuje otázky. Ako môžeme porozumieť svetu, v ktorom sa nachádzame, ako sa správa vesmír, aká je po vás skutočnosti, odkiaľ sa to všetko vzalo? Potrebuje vesmír stvoriteľa? Z tohto zoznamu je vedecká asi len druhá otázka, prvá a posledné tri sú skôr otázkami filozofie. Druhý zoznam otázok tvoria otázky. Prečo je tu niečo a nie nič? Prečo stujeme? Prečo platí množina zákonov a nie nejaká iná? Toto sú tiež známe veľké otázky filozofie. Podľa Hawkinga je filozofia mŕtva, avšak na tieto otázky sa snažil hľadať odpovede. Môžeme teda povedať, že veda je jedným z hlasov pri hľadaní odpovedí, ale to neznamená, že je jediným hlasom alebo že je vždy najdôležitejším. Anglická filozofka Mary Mižliová rozvinula myšlienku, že pri snahe pochopiť svet používame akési viacvrstvové mapy. Tak ako je naša planéta jedna, ale používame pri poznávaní a orientácii sa v nej rôzne mapy odrážajúce rôzne poznatky a odpovedajúce na rôzne otázky, tak aj náš celkový pohľad na svet je formovaný nielen jednou metódou poznávania, napríklad vedeckou, ale rôznymi inými ako je etika, filozofia, náboženstvo, skúsenosť a podobne. Ak chceme získať teda celkový pohľad na skutočnosť, Nemôžeme sa spoliehať len na jednu, jedinú mapu, v našom prípade prírodnú vedu. Veď veda nám nedáva odpoveď, ako som už poukázal, na niektoré základné otázky, hej, že, že prečo vlastne niečo existuje, prečo som tu, prečo existuje skôr niečo a nie nič. Z uvedeného vyplýva, že vedecké, a hlavne teda prírodovedecké poznanie, nie je celkové poznanie a má svoje limity. Riziko dnešnej modernej doby je zúženie pohľadu a niekedy neopodstatnené vyzdvihovanie iba prírodných a exaktných a empirických vied. Prírodná veda sama o sebe nie je problém. Nechcem, aby to tak vyzeralo, hej, že mám niečo proti vede. Vôbec nie. Problém môže byť e, skôr nesprávny pohľad na ňu. Na tento aspekt poukázal aj Jan Pavel II v encyklike Fides et Ratio. Dinež de Souza v knihe Kresťanství a ateizmus úplne inak opisuje tento nesprávny pohľad ako predstavu, že veda ponúka všetky možnosti, ako porozumieť človeku a vesmíru a preto je potrebné nevedecké Automaticky odmietnúť. De Souza považuje takýto prístup za hlboko iracionálny. Používa analógiu, že snaha vysvetľovať svet len čisto vedecky je ako keby sme sa snažili pochopiť vraždu len na základe fyzikálnych a chemických zákonov. Je zjavné, že pri tomto príklade je potrebné odpovedať aj na otázku, prečo vrah čin spáchal, a odpoveď na túto otázku musíme hľadať niekde inde. Riziko teda spočíva v tom, ak moderná veda stojí iba na naturalizme alebo materializme, to znamená na presvedčení, že okrem materiálnej a prirodzenej reality nič iné neexistuje. Tieto pohľady sa ale javia ako protirečivé, pretože neboli nikdy dokázané a sú to skôr vedecké premisy alebo predpoklady. Istým spôsobom ide teda o články viery, respektíve filozofické výroky, ako som o tom hovoril v podcaste číslo 43. Podobne to opisuje aj Machula. Uvádza, že obmedzenie vedy na prírodovedu nie je záver prírodovedný, nie je empirický. Je to výrok neempirickej filozofie, čo znamená, že ak príjmeme pozitivistické obmedzenie vedy len na prírodnú vedu, tento výrok je nevedecký. Pokiaľ neempirická veda nemá zmysel, potom nemá zmysel ani tento filozofický výrok, ktorý vymedzuje povahu a metódu prírodnej vedy. Robert Sarka v knihe Katechita súčasná veda uvádza hranice vedeckého poznania. Napríklad, vedecké poznanie je fragmentálne, nie je neutrálne a tiež, že veda je jedna z ľudských činností a foriem poznania. Veda teda je užitočný nástroj poznávania sveta, ale nie je jediný. Nezdá sa byť teda opodstatnené považovať empirickú a prírodnú vedu za jediný adekvátny zdroj poznania pravdy, a ako som už viackrát načrtol scientizmus, čiže snaha absolutizovať vedu a odmietnúť iné formy poznania ako adekvátne, je filozofický čisto vedecký prístup. Čiže tí, ktorí odmietajú filozofiu a náboženstvo sami stoja na nevedeckom predpoklade. Na jednu stranu sa snažia odmietnúť filozofiu ale pre zdôvodnenie svojho stanoviska filozofiu vlastne potrebujú. Hawking sa nevyhýbal úvahám o počiatku vesmíru a vzniku života. Na jednu stranu ponechával otázku stvoriteľa otvorenú, na druhú stranu vieru v stvorenie vesmíru Bohom spochybnil. Podľa neho sú to prírodné zákony, ktoré poskytujú adekvátne vysvetlenie vzniku vesmíru. Citem, spontánne stvorenie je ten dôvod, prečo je tu niečo a nie nič, prečo je stvoje vesmír. Prečo sme tu my? Nie je potrebné vzývať Boha, aby uviedol vesmír do pohybu. Konec citácie. Poďme sa pozrieť ešte na ďalší Hawkingov výrok. Hovorí, že pretože existuje gravitačný zákon, vesmír sa môže ba musí sám stvoriť z ničoho. John Lennox analizuje toto stanovisko. Všíma si, že na jednu stranu Hawking hovorí o ničote, na druhú stranu predpokladá gravitačný zákon, ktorý ale nie je nič. Čiže Hawking takto tvrdí, že vesmír je stvorený z ničoho a zároveň z niečoho. Ďalej, čo sa týka tvrdenia, že vesmír sa stvoril sám, to nie je možné, pretože príčina môže niečo spôsobiť len ak najprv existuje. Ak sa vesmír sám stvoril, musel najprv existovať. Asi vidíš, že tu niečo nesedí. Ako by som napríklad ja mohol spôsobiť svoju vlastnú existenciu? Aby som to urobil, musel by som najprv existovať, ale potom by pre mňa už nebolo možné zapričiniť vlastnú existenciu, pretože už existujem. Tu sa Hawking so spoluautorom Mlodinovom dopustil ďalšej chyby v uvažovaní. Stojí za to citovať Lenoxa priamo, takže poďme na to. Je zriedkavou vecou nájsť v jednom výroku dve rôzne úrovne protirečení, no zdá sa, že Hawking taký výrok dokáže sformulovať. Hovorí, že vesmír pochádza z ničoho, ktoré sa ukáže niečím iným, protirečenie číslo 1, a potom hovorí, že vesmír tvorí sám seba, protirečenie číslo 2. Ale to ešte nie je všetko. Jeho predstava, že prírodný zákon, gravitačný, Vysvetľuje existenciu vesmíru je tiež protirečivá, keďže prírodný zákon z definície istotne závisí vo svojej existencii od predchádzajúcej existencie prírody, ktorú má opísať. Takže sa ukazuje, že hlavný záver knihy je nielen rozporuplný, čo by same o sebe bola katastrofa, ale trojnásobne rozporuplný. Filozofovia by mohli cítiť silné nutkanie, skomentovať to slovami, tak toto dopadne, keď niekto začne s tým, že filozofia je mŕtva. Konec citácie. Priatelia, to je na dnes všetko. Chcel som poukázať na to, že veda, hlavne prírodná veda, aj keď je veľkým prínosom pre nás a pri poznávaní sveta a prínosom pre náš život, nie je jedinou cestou k tomuto poznaniu. Nemáme prečo odmietnúť aj iné formy poznania a presvedčenia, ako sú etika, náboženstvo, skúsenosť, filozofia a podobne. A keď nám niekto predloží záver, že filozofia je mŕtva, uvažujme, nie je ale toto samotné tvrdenie filozofické? Pretože aký vedecký experiment toto potvrdil? Priatelia, verím, že skutočná hĺbka poznania života je tak komplexná, že všetko redukovať na racionálne a prírodovedecké dôkazy nás skôr ochudobnia o mnoho pekného, dobrého, krásneho a pravdivého. Ako uvádza Robert Sarka, veda nevie odpovedať na všetky otázky a potreby človeka. Pokojne sa zaobídeme bez toho, aby sme poznali kvantovú fyziku, ale nevieme žiť bez lásky. A nakoniec, je to výzva aj pre výchovno-vzdelávací systém, kam orientovať svoju pozornosť nielen na fakty, ale na to, aby sa z detí a mladých stávali lepší a šťastnejší ľudia. Prístup, ktorý sa snaží výchovné predmety odsovať do úzadia, potrebujeme odmietnúť. Sám Einstein si bol vedomý toho, že prírodné vedy nemôžu vytvárať morálne hodnoty a ciele. Potrebujeme okrem toho aj niečo iné ale viac o tom, aké sú hranice prírodnej vedy, na akých predpokladoch, ktoré sama nevie overiť, je založená niekedy inokedy. Ďakujem, ak si si podcast vypočul a vypočula, budem rád za spätnú väzbu a keď budeš podcast lajkovať, zdieľať a komentovať. Ďakujem, maj ešte pekný zvyšok dňa.